patrím k tým občanom našej krajiny, ktorí sú veľmi znepokojení, extrémne znepokojení vývojom, ktorý sa za posledné dni udial na ukrajinsko-ruskej hranici. Veľmi ma to mrzí, ako som sa už mnohokrát vyjadril, je o mnoho lepšie, keď krajiny medzi sebou obchodujú, ako keď vedú vojny. Bohužiaľ, tento názor sa nie všade na svete presadí. Samozrejme, z pozície ministra hospodárstva ma zaujímajú následky v prvom rade ekonomické a tu by som chcel informovať k trom zložkám. Poprvé plyn. Pravidelne robievame stres testy, aj keď neinformujeme detailne o ich výsledkoch, pretože je tam aj mnoho obchodných alebo interných informácií, ktoré jednoducho na verejnosť nepatria. Vo všeobecnosti môžem povedať, plynu v zásobníkoch je dosť. Je dosť, to hovorím dnes na konci februára samozrejme. To percento plynu už výrazne pokleslo, pretože aj zima končí, navyše zima je mierna. Dnes už môžem povedať, že s plynom je to v poriadku. Takisto dodávky plynu zatiaľ fungujú, neboli ani len obmedzené. Nie je to ešte prerušené. A priebežne túto situáciu sledujeme, ale v tomto momente viac nevieme v tom, čo robiť. Samozrejme, pripravujeme riešenie na budúci rok, tam to bude veľmi náročné a takisto tie zásobníky, čo chvíľa budeme musieť začať plniť. Začas sa nich vyberá, čo skoro ich začneme plniť. Tá pointa tých zásobníkov je taká, že rúra je dimenzovaná na priemernú ročnú spotrebu, ale v zime sa spotrebuje 10-krát viac plynu ako v lete. No a preto sa v lete síce o mnoho viac plynu dováža, ako sa spotrebuje, rozdiel ide do zásobníkov a v zime zase sa zo zásobníkov vyberá. Máme najmä dva veľké tu na Záhori, Pozagaz a Nafta. Toľko to k plynu. K elektrine. Tam je situácia taká, že uzavreli sme tú dohodu, to znamená, pre domácnosti sú ceny stabilizované, to ja považujem za veľmi dobrú správu. Najväčší zdroj elektrickej energie sú jadrové elektrárne, je to viac než 50% všetkej vyrobenej elektriny, no a tam je kľúčová otázka, ako je to s jadrovým palivom, tak tu vám môžem povedať ešte menej ako pri tom plyne. Poviem teda len to, že elektrárne majú zásoby na dostatočne dlhú dobu a podnikajú kroky, aby sa to ešte viac zlepšilo. No a tretia vec je ropa. Komunikujem s Oslovnaftom a spejeme v podstate k dohode, respektíve k ich prísľubu, že aj keby boli dodávky ropy obmedzené, momentálne obmedzené nie sú, ropa normálne tečie, ani nemáme nejaké dôvody si myslieť, že nebude tiecť, ale keby to prestalo, tak poprvé na Slovensku, fyzicky na Slovensku, v slovenských zásobníkoch, teda v zásobníkoch, ktoré vlastní z veľkej miery štát, je ropy na 90 dní a ak by aj tá sa minula, tak mám záväzok, prísľub od Slovnaftu, že cez ropovod Adria bude dostatočne veľké množstvo prichádzať, aj keby sa teda z Ruska mala tá ropa stopnúť úplne. Všeobecne čiste z ekonomického pohľadu ma táto situácia neprekvapuje, pretože to dobrodružstvo, do ktorého sa Vladimír Putin pustil, a ako som povedal, pre mňa je to veľkým aj sklamaním, aj znepokojením, a samozrejme je to hrubo v rozpore s medzinárodnými pravidlami a tak ďalej, ale toto dobrodružstvo stojí stovky miliónov dolárov. Možno to stojí desiatky miliónov dolárov denne, niekde 150 tisíc vojakov držať v plnej pohotovosti a na toto potrebuje peniaze. Čiže on samozrejme, že v jeho záujme teraz začína byť predať čím viac ropy, plynu, jadrových palív a tak ďalej. A toľko to teda k tej situácii. Blíži sa minister vnútra,
na vašom takom tom pohybe a šušťaní vidím, že je to o mnoho dôležitejší respondent ako ja. Nie, tak rozhodne ja nie. Teraz máme na vás viaceré otázky. Takže prosím vás, dajte mi 5 otázok a možno, že pán minister dovtedy počká. Aha, uteká vám, vidíte? Máme tu dva štáby, takže pán minister, ak by sme mohli, ako to vyzerá s dodatkom ku koaličnej zmluve? Pôvodne sa hovorilo, že by sa to nezmalo doriešiť. Je to otvorené, ešte to riešime. Ďalšiu otázku. Kvôli čomu je to teraz otvorené? Je to otvorené, ešte jednáme a nie je to teraz uzavreté, ja vás budem potom informovať. Ďalšia otázka. Ako reagujete na pani Remišovú, ktorá hovorí, že by sme mali byť nezávislí od ruského plynu alebo energetických surovín? Mali byť? Nezávislí od ruských energetických surovín. No, s tým chce sa dá len súhlasiť, len neviem si dobre predstaviť, ako by sme toto vedeli spraviť. Tých 5 miliard kubických metrov plynu, čo z Ruska ročne dovážame, vám nepadne z neba, ale keď padne, poťažne, keď pani Remišová niekde navrta zdroj o tejto výdatnosti, tak to treba len podporiť. Ja sa predsa ešte vrátim tým koaličným záležitostiam. Veronika Remišová chce od vás garancie od vašej strany, ja že tam budú riešené. Nevyjadrili ste sa k tomu. Ako máme ďalšiu otázku? Pán minister, koľko odoberateľov prejavilo záujem o zastropovanú cenu plynu od SPP? 800. Ale stíha sa avizovaný termín, ten 1. marec, na ich prechod na nové Intenzívne zmluvy? Intenzívne na tom robíme, však tam len do minulého piatku bola tá lehota na odovzdanie. My sme dovtedy, vedeli sme si to akurát pozerať. Čiže, ale áno, intenzívne na tom robíme. Tých záujemcov je 800. Čo bude s tými, ktorými zmluvy končia v priebehu tohto roka, respektíve na konci? Budú mať možnosť využiť rovnaké zmluvy? Toto si s nimi už individuálne dohodneme, áno. Čo sa týka inflácie v januári, tak tá dosiahla podľa štatistického úradu medziročne 7,7%, čo je najviac od roku 2004. Ako sa s tým chce štát popasovať? Najviac zdražili potraviny, paliva, bývanie. Infláciu štát nevie ovplyvniť. Toto si prosím vás pekne uvedomte, štát nevie infláciu ovplyvniť. Inflácia je výsledok monetárnej politiky. Kto emituje peniaze? Je to centrálna banka. Centrálna, napríklad Slovenská, Národná banka Slovenska, má hneď v paragrafe 2 napísané. Cenová stabilita je hlavný, najvyšší cieľ. Ich úlohou je strážiť cenovú stabilitu. Presne z tohto dôvodu je guvernér Národnej banky Slovenska v rade guvernérov Európske centrálne banky. Tam to musia ovplyvniť. Prosím vás pekne, ich sa pýtajte. Ďakujem vám. Pán minister, ešte jedna otázka. Ešte jedna otázka, jasné, že môžete. Budúci týždeň uplynú 2 roky od posledných volieb, čiže ešte ste v takom polčase. Ako hodnotíte počínanie vládneho kabinetu? Jednak Igora Matoviča a jednak aj Eduarda Hegera. Mali sme ťažký začiatok, spôsobený úplnou neskúsenosťou členov vlády. Nikto z nás nebol vo vláde. To treba na rovinu povedať. Ale k tomuto, čo nie je až tak neobvyklé, sa pridalo ešte aj to, že korona, teraz aktuálne energetická kríza, teraz tá na Ukrajine tá kríza, akože táto vláda to objektívne, naozaj objektívne má extrémne ťažké. A do toho tá neskúsenosť, samozrejme, nám to výrazne sťažilo život. Dnes po 2 rokoch môžem povedať, že výrazne viac sme sa zohrali na pracovnej úrovni. Sme vždy komunikovali, komunikujeme aj teraz. A myslím si, že už sa aj tá situácia začína skľudňovať. Vy to možno ešte nevidíte, lebo ste vonku, ale ja časom vo vnútri tak to vidím a viem, že časom to budete vidieť aj vy. A dnes je pravdepodobnosť, že dovládneme, je dnes vyššia ako kedykoľvek predtým. Ak by ste možno, že mohli vypichnúť jednu najpozitívnejšiu a najnegatívnejšiu vec za tieto 2 roky? Ja vám poviem za ministerstvo hospodárstva. Vnímam ako najpozitívnejšiu vec to, že na najbližšie 2 roky sme na základe dohody, nie na základe zákona, ktorý by bol napríklad napadnutelný na medzinárodnej arbitráži, na základe dohody, alebo na ústavnom súde, prepáčte, na základe dohody sme docielili, že budeme mať na rok 2023 a 2024 nezmenené ceny elektrickej energie pre domácnosti, toto vnímam ako veľký krok. A Mochovce 3 sa nám podarilo výrazne posunúť, sú tesne pred spustením, čakáme vlastne už len na finálny papier a ideme navážať palivo. Môžem ešte jednu otázočku. Máme pripravený nejaký scenár v prípade, že dojde z výpadku surovín, dodávok surovín z Ruskej federácie pre naše veľké fabriky? Áno, áno, máme. Len viete, to je tak, že tie scenáre napríklad sa opierajú aj o množstvo spravodajských informácií, ktoré dostávam. Tam je prakticky všetko v režime
v režime vyhradené úplne všetko, ale veľa vecí práve týchto je dokonca v režime dôverné a ja teraz to nemôžem, viete, ja mám obavu práve tú, že poviem niečo, čo som povedať nemal a preto pre istotu nepoviem nič, alebo úplne minimum. To minimum je také, že možno, že tretinu mojej pracovnej doby venujem práve tomuto, či bude ropa, plyn, elektrina a jadrové palivo. Ja sa tomuto, no hovorím vám dokola, to je na dennej báze, čo niečo riešime, nejaké rokovania, teraz aktuálne s tým Slovnaftom, že OK, keby mala vypadnúť, čo je plán B? Plán B je samozrejme Adria. Kam ide ropa cez ropovod Adria? No tak ide do MOLu. MOL by mohol napríklad uprednostniť maďarskú rafinériu pred Slovnaftom. Toto všetko treba teraz vopred, ešte keď je čas, dojednať, uistiť sa, nechať si to prisľúbiť. Na tomto pracujem. Všeobecne môžem povedať, že aktuálne, akútne nám žiadne veľké výpadky alebo žiadne výpadky nehrozia. Tareková Markýza, pán minister, vám sa veľmi nechce odpovedať na tú otázku ohľadom vnútorných koaličných vecí. Napriek tomu by ste nám mohli teda povedať, kde sa to zaseklo, lebo tak v pondelok už... Dobre, máme ešte nejakú inú otázku, prosím vás. Pán minister, prečo na toto neodpovedáte? Na ktorú som ochotný... Nebudem vám ja hovoriť o interných veciach. Vy to za mňa páčite a ja teda, keď vám nakoniec horko ťažko niečo poviem, tak potom v kuse počúvam a zase sa hádajú, zase majú konflikty, zase hentoto. Prečo sa nedokážu dohodnúť za zatvorenými dverami? No tak teraz sa dohodujeme za zatvorenými dverami a keď tá dohoda bude, ja vás o tom budem informovať. Ale čo chcete, prosím vás, po mne viac? Na jednej strane aj z médií prichádza tá požiadavka. Sakra, neotravujte verejnosť, dohodnite sa zatvorenými dverami. A keď vám to poviem, že sa idem dohodnúť za zatvorenými dverami, tak v kuse rýpete, že a povedzte nám ešte niečo, aby sme my mohli potom večer vypisovať, že ako sú zase rozhádaní. Nepoviem vám k tomuto ani slova, prosím vás, rešpektujte to. Ďakujem pekne. No, tak ale ono to má nejaký praktický efekt. Nerozumeli ste ma teraz, nepoviem k tomu ani slovo viac a keď to nebudete rešpektovať, tak jednoducho odtiaľ to môžem aj odísť. O. Budeme mať k tomu rokovanie, budeme mať dnes jedno interné, zajtra zrejme ďalšie a budeme mať v piatok mimoriadnu vládu, na ktorej okrem... Tá vláda bude kvôli iným veciam dôležitejším, ale tam možno prejde aj toto.